keď lupiči zlodeji vtrhnú do domu, je? Áno, neviem. <laughs> Muž tam stojí v tých dverách, meria na neho tými zbraniami a hovoria, okamžite nám naval to zlato, čo máš doma. Zlato, koľko by to tak malo byť? Aspoň 50 kil. Môže byť aj 70. <laughs> Jasné, že môže. Zlato, máš na Zlato, <laughs>